Cenová ponuka na strešnú krytinu. Ako ju správne dopytovať a porovnať? Plánovanie novej strechy alebo rekonštrukcia tej existujúcej je veľký krok, ktorý ovplyvní vzhľad domu, jeho funkčnosť a aj životnosť na dlhé roky. Aby ste dokázali efektívne osloviť dodávateľov a získať presnú cenovú ponuku na strešnú krytinu, je dôležité byť pripravený. Bez dostatočnej prípravy totiž môžete naraziť na nepresnosti v ponukách, dodatočné náklady alebo komplikácie počas realizácie. V tomto audionahrávaní si zhrnieme, ako začať plánovať strechu, čo si pripraviť pred dopytovaním, čo má obsahovať dobrá cenová ponuka a tiež ako ponuky medzi sebou porovnávať tak, aby ste sa rozhodli správne. Prvotné rozhodovanie. Ako začať plánovať novú strechu? Ak staviate novostavbu alebo rekonštruujete strechu, prvým krokom je ujasniť si svoje potreby a preferencie. Často už aj projektová dokumentácia obsahuje odporúčania, aký typ krytiny je pre dom vhodný. Ak však jasnú predstavu nemáte, začnite zbieraním informácií. Môžete pozrieť si možnosti online, čítať odborné články a stavebné materiály, spýtať sa známych, ktorí už strechu riešili, a spraviť si zoznam materiálov, farieb a dizajnov, ktoré sa vám páčia. Keď budete mať niekoľko kandidátov, je vhodné kontaktovať odborníka, ktorý posúdi, čo je pre váš dom technicky aj vizuálne najvhodnejšie. Odborník vám poradí napríklad aj to, či je zvolený materiál vhodný pre sklon vašej strechy, alebo či rekonštrukcia nebude vyžadovať zásahy do krovu. Pri plánovaní sa zohľadňuje aj lokalita stavby a klimatické podmienky, napríklad vietor a snehová záťaž. Čo pripraviť pred dopytovaním strešnej krytiny? Dobre pripravený dopyt je výhodný pre vás aj pre dodávateľa. Vy získate porovnateľné ponuky a jasnejšiu predstavu o rozpočte, dodávateľ zase presne vie, čo potrebujete a dokáže navrhnúť riešenie na mieru. Naopak, nepresný alebo neúplný dopyt môže spôsobiť, že ponuky budú neporovnateľné, alebo v nich bude chýbať časť položiek, ktoré budete v realite potrebovať. Ak ide o novostavbu, ideálne je poslať kompletnú projektovú dokumentáciu. Uveďte tiež typ krytiny, o ktorú máte záujem, pokojne aj alternatívu a vyberte farbu a povrchovú úpravu, pretože tá ovplyvňuje vzhľad aj cenu. Ak ide o rekonštrukciu, ak máte pôvodné výkresy alebo náčrty, pošlite ich dodávateľovi napríklad vo formáte PDF, JPG alebo DVG. Je dobré, ak obsahujú rozmery a ideálne aj rezy. Ak rekonštruujete bez zásahu do krovu, postačí aj ručne kreslená skica v mierke so základnými rozmermi. Nezabudnite uviesť sklon strechy a pomôže aj fotografia objektu. Čo by mala obsahovať cenová ponuka na strešnú krytinu? Cenová ponuka je základom transparentnej spolupráce. Dobre spracovaná ponuka vám dá jasný prehľad o tom, čo je v cene, v akom množstve a čo všetko bude na realizáciu strechy potrebné. Zoznam materiálov a množstvá. Ponuka by mala obsahovať rozpis nielen samotnej krytiny, ale aj doplnkov, ktoré sú pre funkčnú strechu nevyhnutné. Patrí sem napríklad oplechovanie, ako hrebenáče, záveterné lišty, odkvapové lemovania či úžľabia, ďalej ochranné prvky, snehové zábrany, odklapový systém, prípadne kompletná skladba strechy vrátane fólií, parozábrany a izolácie a tiež spojovací materiál. Presná cena za položky. Pri každom materiáli by mala byť jasná jednotková cena, napríklad za kus, meter alebo meter štvorcový. Takto viete porovnať ponuky medzi sebou a rýchlo odhaliť, kde sú rozdiely. Doprava a vykládka. V ponuke by nemala chýbať informácia o doprave na miesto realizácie. Koľko stojí, či zahŕňa vykládku a akým spôsobom bude vykládka prebiehať. Napríklad ručne, vysokozdvižným vozíkom alebo hydraulickou rukou. Pri väčšom objeme môže ísť o výraznú položku. Platnosť ponuky a dodacie lehoty. Dodávatelia často uvádzajú platnosť ponuky, napríklad 14 dní, pretože ceny materiálov sa môžu meniť. Sledujte aj predpokladanú dodaciu lehotu od potvrdenia objednávky, hlavne ak máte naplánovaný konkrétny termín realizácie. Montážne práce. Ak oslovujete realizačnú firmu, ponuka môže obsahovať aj cenu za montáž krytiny. Transparentnosť. A ešte jedna dôležitá vec. Nespoliehajte sa na ústne dohody. Vždy si pýtajte písomnú ponuku. Je to základ budúceho vzťahu a ochrana pre obe strany.
Prečo je cenová ponuka taká dôležitá? Cenová ponuka nie je len formálny dokument. Pomáha vám mať jasnú predstavu o nákladoch, porovnať ponuky na rovnakom základe, vyhnúť sa nečakaným výdavkom a transparentne nastaviť spoluprácu. Ako odpovedať na cenovú ponuku? Keď ponuku dostanete, venujte jej čas. Ak vás zaujala, ozvite sa dodávateľovi čo najskôr a potvrďte záujem. Je to seriózne a férové. Dodávateľ venoval čas príprave kalkulácie. Ak sa rozhodnete pre inú alternatívu, je slušné dať vedieť aj to. Stačí jednoduché poďakovanie a informácia, že ponuku nevyužijete. A áno, cenové ponuky často vytvárajú priestor na rokovanie. Ak máte konkurenčnú ponuku, ktorá je pre vás zaujímavejšia, môžete ju s dodávateľom zdieľať a požiadať o úpravu, alebo si nechať vysvetliť rozdiely v položkách. Lacnejšia strecha môže stáť viac. Pri rozhodovaní nezabúdajte, že nie vždy porovnávate produkty rovnakej kvality a parametrov. Lacnejšia ponuka môže znamenať kompromisy v kvalite materiálu alebo chýbajúce doplnky, ktoré sa neskôr prejavia vyššími nákladmi na opravy, kratšou životnosťou alebo dodatočným dokupovaním. Cenová ponuka nie je len o číslach. Je to základ budúceho obchodného vzťahu. Komunikujte preto jasne a úprimne a pri výbere zohľadnite nielen cenu, ale aj kvalitu a dôveryhodnosť dodávateľa. Ak máte záujem o novú strechu s plechovou krytinou, systémovú skladbu pre plochú strechu, zelenú strechu, odvetranú fasádu alebo samostatný odkvapový systém, pošlite nám váš dopyt. Radi vám pripravíme cenovú ponuku a riešenie na mieru. Ďakujeme, že ste si vypočuli audioverziu článku z Laminy Prešov. Prajeme vám, nech sa plánovanie strechy podarí bez stresu a s výsledkom, ktorý bude slúžiť dlhé roky.